1. Starajte sa o seba. Ak ste chorí, nechajte sa ošetriť. Chorí ľudia sa často neizolujú a nevyhľadávajú správne ošetrenie, dokonca aj keď majú infekčnú chorobu. Nie je ťažké vidieť, že takéto konanie vás vystavuje riziku. Vyžadujte, aby každý, kto je chorý, dodržiaval správne preventívne opatrenia a dostal náležitú starostlivosť. Udržujte svoje telo čisté. Ľudia, ktorí sa pravidelne nekúpu alebo si neumývajú ruky, môžu prenášať baktérie. Vystavujú vás nebezpečenstvu. Máte plné právo trvať na tom, aby sa ľudia pravidelne kúpali a umývali si ruky. Je prirodzené, že ľudia sa pri práci alebo športe zašpinia. Privedte ich k tomu, aby sa potom umyli. Starajte sa o svoje zuby. Hovorí sa, že keď si niekto umýva zuby po každom jedle, nepokazia sa mu. Toto alebo žuvačka po každom jedle môže do veľkej miery zabrániť chorobám ústnej dutiny a zápachu z úst. Odporúčajte ostatným, aby sa starali o svoje zuby. Dobre sa stravujte. Ľudia, ktorí sa náležite nestravujú, nepomáhajú ani vám, ani sebe. Majú málo energie. Niekedy sú mrzutí. Ľahšie ochorejú. Dobre sa stravovať si nevyžaduje zvláštnu stravu. Vyžaduje si to len pravidelne jesť výživné jedlá. Oddychnite si. Aj keď človek musí v živote veľakrát pracovať na úkor spánku, keď niekto nespí dostatočne dlho, môže sa stať pre druhých príťažou. Unavení ľudia nie sú ostražití. Môžu robiť chyby. Mávajú nehody. Práve keď ich potrebujete, nechajú všetku prácu na vás. Vystavujú ostatných nebezpečenstvu. Trvajte na tom, aby tí, čo dostatočne neoddychujú, tak urobili.